Ahojte Fit Ladies, ja som Fit Lady Jen a dnes nás čaká nový tréning po dlhšej dobe. Bude to sexy HIIT, takže vysoko intenzívny intervalový tréning, jeden z najefektívnejších tréningov. Nezabudni si pripraviť nejaké závažia, poriadne veľký pohár vody, budeš ho potrebovať a podložku. Dlhšie som neurobila nové cvičebné video, pretože som pracovala na novom programe. Veľmi sa z neho teším. Nájdeš tam nových 7 HIIT tréningov. Chcela som, aby to bolo čo najviac efektívne, aby sme sa pripravili na leto, alebo na nejaký ples, alebo svadbu, alebo ak máš niečo v pláne, nejakú veľkú udalosť, tak som chcela, aby sme mali nejaký ten nástroj, program, ktorý by nám v tom pomohol. Máš sa na čo tešiť, ja sa z toho veľmi teším, verím, že sa ti to bude páčiť. Ale späť k dnešnému tréningu. Budeš potrebovať aj poriadnu dávku motivácie a chuť do cvičenia, takže verím, že si na to pripravená. A poďme na to. Takže začneme tak pomalšie, poriadne zahrajeme celé telo. Takže poď so mnou, pôjdeme dopredu ruky a potiahni, zahrajeme chrbátik, zakopávaj, dýchaj. Každý cvik pôjdeme 45 sekúnd, takže bude to o čosi dlhšie ako zvyčajne, ale som si istá, že to zvládneme. A bude tam jedna dlhšia pauza na vodu, na vydýchanie. A samozrejme, pauzu video môžeš, keď chceš. To je vlastne výhoda toho, že cvičíš cez video. Ale som si istá, že sa potom keď vrátiš a nevzdáš to. Super. Teraz natiahneme trošku aj pás z jednej strany na druhú. Super. Mám veľmi rada túto časť. Trošku sa pripravíme na cvičenie. Rozhýbeme, hlavne ak sme dlho sedeli. Super. Teraz trošku uvoľníme spodný chrbátik, že poď dolu. Spusti aj hlavu. Super. Uvoľni celé telo. A do druhej strany. Poď. Posledný. Super, teraz zahrajeme brušné svaly. Takže poď som nádych do dosky a poď som 3 preskoky. Raz, 2, 3 a naspäť. Super, poď ešte dvakrát. Nádych s výdychom doska. Raz, 2, 3 a naspäť hore. Výborne. Super, 2, 3, naspäť hore. Posledný. A postavíme sa. Teraz otvoríme trochu aj boky, takže nohy naširoko z jednej strany na druhú, ako vždy. Rovný chrbátik, snažíme sa držať postoj. Vlastne vždy, keď sa snažíš o spriemený postoj, pracujú brušné svaly. Ďalší dôvod. Chodiť sebavedomo. Dýchaj. Super. A teraz pridáme aj ruky, ktoré zapojíme aj chrbátik, pás. Poď. Pozrieme do jednej strany a do druhej. Ešte 2. A teraz ešte spravíme 10 repov. Sme trošku poriadne rozohrali aj spodnú časť tela. Takže nohy na šírku ramien, alebo čo si širšie. Opäť dolu. 2, 3, 4, 5 a ešte 5. A ešte trošku rozbúchame srdiečko, otvoríme boky a zapojíme aj brúško, takže poď so mnou vysoké kolena, bok, dopredu a bok a trošku pridáme tempo a
opäť hore. Vytrať celé telo, prípadne sa napije ešte vody. A ideme na to, zober si svoje závažia. Pojeme prvých 45 sekúnd. Ukážem ti to. Opäť najdôležitejšie skladené brúško, krásny rovný chrbátik. A ideme vzad, snažíme sa držať správny postoj, rovnováhu. A teraz koleno hore a biceps. Takže pridaj sa a dolu a hore, dolu a hore. Pracuje všetko dôležité, ruky, brúško, stehna, zadok. Osem, 7, 6, 5, 3, 2, posledný. Polštinky. Teraz poriadne zapojíme brúško, trošku si zakopeme, vybijeme energiu a poď koleno hore. Pridaj sa a poď. Zapojaj pás. Ruky ti pomáhajú. Poriadne vysoko. Dýchaj. To je asi najdôležitejšia rada, ktorú ti môžem dať. Nezadržuj dých. Bude to ľahšie. 5, 4, 3, 2, posledný. A 15 sekúnd pauza. Vydýchaj sa. Opäť zober činky, pôjdeme výpad na druhú nohu, s tým, že teraz nepôjdeme biceps, ale tlaky na hlavu. Takže najprv pozeraj, ruky na ramena, pôjdeš dolu a hore. Takže priprav sa a ruky na hlavu. Nádych, výdych, nádych, výdych, super. Naozaj pracuje aj rovnováha. Päť, 4, 3, 2, posledný. Polštinky. A ideme si zakopať na druhú stranu. Takže priprav sa do bojovej pozície. A hore, hore. Pomáhaj si rukami, zapoj brúško. A poriadne vysoko. Desať, 9, 8, 3, 2, posledný. Teraz nohy. Nádych, výdych. Aj mi to celkom dalo dobre. Ale nevzdáme sa. Takže zober si opäť závažia a pôjdeme kettlebell hojdačku a triceps. Takže tu vidíš, že aj keď nemáš kettlebell, môžeš si zacvičiť kettlebell tréning s jednoručkami. Takže pridaj sa, pôjdeme opäť 45 sekúnd a dolu. A
A hore, triceps. Super, zapoj boky. Brušné svaly. Nad hlavu a triceps. A 5, 4, 3, 2, posledný. A ideme kardio cvik. Aj tento bol celkom kardio. A potom ťa už čaká dlhšia pauza na vodu, na vydýchanie, takže na tohto cviku môžeme dať naozaj všetko. Pôjdeme zakopávať, pôjdeš raz, 2, 3, dolu. Raz, 2, 3, dolu. Rovný chrbátik, myslí na to. A poď. Užij si tento čas. Dolu. Raz, 2, 3, dolu. Poď. Ešte 3. Dáva. Posledný. A zaslúžená pauza. Vydýchaj sa. Máme tu druhú sériu cvikov, verím, že si trošku oddychala, načerpala trošku sily. Nádych, výdych, poriadne veľký. Teraz poď so mnou dole na podložku. Pôjdeme cvik, ktorý som si nazvala hojdačka, plus zapojím aj zadok. Takže pôjdeme na všetky 4, ale opačne. Poď so mnou dolu, pohojdáme sa a zadok hore. Takže ruky si od seba dosť široko na to, aby sa tu vošla. A hore, poriadny tlak zadok. Priprav sa a tempo, tlak zadok. Super. Pracuj brúšku, stehná, sedacie svaly, ruky, všetko dôležité. A 5, 4, 3, 2, posledný. A ideme kardiocvik. Môžeme začať aj v tejto pozícii. Trošku sa pováľame po zemi a pripojíme aj preskoky. Takže najprv sleduj, pôjdeme dozadu, postavíme sa. Raz, 2, 3 a opäť na zem. Takže snaž sa nepoužívať ruky, ale ak to inak nepôjde, musíš pracovať s tým, čo máš. Takže poď so mnou. Dolu, hore, a raz, 2, 3, super. Tak zapojíme všetko, len aby sme sa postavili. Trošku sa pomasírujeme chrbátik. Ešte 3. Dva. Posledný, poď.
sa opäť na zem. Trošku sa vydýchame. V ďalších 2 cvikoch zapojíme brúško. Takže najprv sleduj. Budeme striedať nohy a budeme si takto vymieňať činku. Hlava je tiež hore, zapoj brúško, aby ťa nebolel krk. Priprav sa a ideme na to. Poď, striedame nohy. Robíme takú nekonečnú osmičku. Posledný. Polštinku. Pôjdeme opäť trošku kardia. Pôjdeme nohy opäť hore od podložky. Pôjdeme z jednej strany na druhú, striedaš nohy. Snaž sa mať rovný chrbátik. Dýchaj. A poď z jednej strany na druhú. Super. Rozvíj pás. Ale stehna cítim. Posledný. Na chvíľku si pritlačaj k sebe. A opäť sa postavíme. Takže trošku opäť zapojíme ruky, hlavne ramena. Nohy na široko, ruky hore a pôjdeme boxing z jednej strany na druhú. Takže okrem toho, že zapojíme ruky, bude pracovať aj pás a brúško. Nádych, výdych, priprav sa a z jednej strany do druhej. Naozaj snaž sa pracovať v páse. Desať, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný. Položčinky. A teraz pôjdeme asi na väčšiu výzvu celého tréningu. Pôjdeme angličáky, ale nie také obyčajné. Takže pôjdeme dolu na podložku, do dosky a teraz kolena k lakťom. Daj do toho všetko, čo máš. Nádych, výdych a poď. Poriadne vysoko. Super. Aj pre mňa je to poriadna výzva. Poď. Dáva. Posledný. To bolo niečo. Vydýchaj sa. Vytraz nohy, ruky. Napij sa vody. Máš to za
sebou. Už nás čaká len krátky stretching. To už je tá príjemná časť. Takže najprv vystrečujeme ramena, otvor a zatvor. Dýchaj. Buď vďačná za to, že si dnes zvládla. Super, vymeníme ruky. Výborne. Vystrčujeme kvadricepsy. Hore noha. A vymeníme strany. Teraz sa mi ťažko rozpráva. Ešte poriadne zadýchaná. A pomaličky sa srdiečko upokojuje. Super. Pomaličky si sadneme na podložku. Ešte trošku vystrečujeme hrudník, ramena, takže prekryž ruky za sebou. Poriadny záklon. Nádych a výdych. Nádych, ruky nad hlavou a teraz vystrčujeme pás do jednej strany, do druhej a poď na všetky 4. Trošku natiahneme chrbátik, takže poď jedna noha hore, opačná ruka, pozeraj do zeme, nádych a výdych a vymeníme. Druhá strana. Pracuje celý chrbátik. Ešte raz na obe strany. Super. Teraz nohy zostávajú v tej istej polohe. Spúšťame sa rukami dolu, natiahneme ramena, chrbátik. Pomaličky spustíme brúško dolu na podložku a vyťahneme sa hore, vystrčíme brušné svaly. A poza dieťaťa. Teraz ešte trošku vystrčujeme vrchnú časť chrbta a krčné svaly. Pôjdeme do takej inverznej pozície, takže nohy za hlavu. Super. Verím, že cítiš vrchnú časť chrbta. Je to aj veľmi dobrý cvik na nervovú sústavu a krvný obeh. Môžeš pripojiť ruky. Budeš cítiť teplo, ktoré sa ti vlieva do rúk. Vydrž chvíľu. Super. Teraz ešte prejdeme do sviečky. Veľmi dobrá pozícia, ak máš bolesti hlavy. Zlepšuje krvný obeh. A pomaličky si sadneme do tureckého sedu. Chcem mal nádych. Pozrieme za seba. Druhá strana. Nádych. A výdych. Rovný chrbátik. Vysreté telo. A máš to za sebou. Ďakujem ti, Fit Lady, že si si dnes zacvičila spolu so mnou, že si to so mnou zvládla až do konca. Si skvelá, som na teba hrdá. Daj mi vedieť v komentári nižšie, ako sa ti cvičenie páčilo. Veľmi ma zaujíma tvoja spätná väzba a tiež by som chcela vedieť, či by si mala záujem o takýto program, ktorý je stvorený hlavne z HIIT tréningov, či ťa naozaj baví takáto forma cvičenia a teším sa na ďalší spoločný tréning. Prajem ti ten najkrajší deň. Ahoj!
soldier, baby. Yeah, I know you been like that. Gun it like a holster, baby. Show them say you're wicked like that.